V tomto videu si povieme čosi viac o otváraní bankových účtov v Emirátoch. Na úvod by sme si mohli povedať možno niečo o tom, je rozdiel otvoriť bankový účet v porovnaní so Slovenskou republikou a s Emirátmi? Je tam dramatický rozdiel. Rozdiel spočíva najmä v tom, ako rýchlo ten bankový účet viete otvoriť. Na Slovensku alebo v Čechách sa ten bankový účet otvára štandardne 24 alebo 48 hodín. V minulosti to bolo na počkanie. Zatiaľ čo v Emirátoch je to proces, ktorý trvá niekoľko týždňov, niekedy až mesiacov. Proces otvorenia bankového účtu vieme samozrejme aj urýchliť alebo zvýšiť šancu na jeho úspešné dokončenie, ale všetko spočíva v dôslednej príprave. Ak už od prvého momentu zakladania spoločnosti nemáme jasnú víziu, akým spôsobom a do ktorej banky pôjdeme otvoriť bankový účet, tak tie šance sa dramaticky znižujú. Ale my práve vieme, ako keby tým, že máme dlhoročné skúsenosti, aj máme partnerských bankárov, ktorí s nami spolupracujú, tak my vieme vlastne našim klientom pomôcť a navigovať ich. V podstate, už keď ich onboardujeme, tak my sa ich vlastne častokrát pýtame, že aké budú ich podnikateľské aktivity a na základe toho im vieme odporučiť vhodnú banku. Presne tak, zašiel by som ešte ďalej a tvrdil by som, že neonboardujeme klientov, ktorým nebudeme vedieť následne otvoriť aj bankový účet. Lebo z našej filozofie alebo filozofie našej firmy vyplýva, že takého klienta nepotrebujeme v našom portfóliu, lebo niekto, kto to nemá otvorený bankový účet, aj keď by ho chcel mať otvorený, tak vlastne nepodniká. To není človek, alebo to není podnikateľ, ktorému vieme poskytovať služby. Áno. Dlhodobo. Presne to je to, že my chceme s tým klientom dlhodobo spolupracovať. Nejde nám iba o to jednorazové založenie firmy, ale chceme mu vlastne sprostredkovať presne aj toto otvorenie bankového účtu, prípadne iné služby, ktoré by mu pomáhali pri podnikaní. Dobre, čo sa týka vlastne bankového účtu, tak je tam potrebné mať nejaký úvodný poplatok, alebo ako to funguje vlastne to zakladanie účtu? Pokiaľ klient využíva naše služby, tak sa snažíme všetko nastaviť takým spôsobom, aby nemusel dávať žiadny špeciálny poplatok, či už bankárovi, alebo kupovať si nejaké investičné produkty, lebo to je pomerne bežné v Emirátoch, že bankári sa vám snažia predať nejaký investičný produkt za tým účelom, aby vám následne otvorili bankový účet. Podmienujú to takým skrytým spôsobom. Toto je samozrejme niečo, čo my nevieme tolerovať, ale nechceme tolerovať. Preto spolupracujeme len s takými bankármi, ktorí vedia, že našim klientom nemôžu nútiť nevýhodné investičné produkty a životné poistky rôzne. Možno si treba dávať pozor, s akým providerom podnikateľ ide do spolupráce, pretože niektorí naozaj iba bezhlavo zakladajú spoločnosti, ale nevedia potom tomu podnikateľovi otvoriť účet a takto veľakrát skončí, že potom sklamaní podnikatelia, ktorí majú iba založenú firmu, sa ozvú nám a opäť nastáva ten istý proces, že musíme zvoliť iný typ spoločnosti, ktorá je vhodná pre klienta práve, aby sme mu mohli otvoriť ten bankový účet. Býva to napríklad s tými offshore spoločnosťami, ktoré majú reklamy na sociálnych sieťach, sú lacné, atraktívne, ale neotvoria na to bankový účet. Nejde len o offshore spoločnosti, môžeme sa baviť aj určite o rôznych free zone spoločnostiach, ktoré majú používa podnikateľské aktivity, ktoré sú považované za vysokorizikové a banky za štandardných okolností takéto bankové účty klientom neotvárajú. Nie vždycky je potrebné všetko zhodiť zo stola a začať úplne od znovu. Niekedy samozrejme vieme tú situáciu zachrániť a je to presne o tom, že v Emirátoch si klienti nevyberajú banky, ale banky si vyberajú klientov. To znamená, veľakrát ten klient nebol úspešný, keď sa to snažil buď riešiť sám, alebo prostredníctvom iných poskytovateľov služieb, len z toho dôvodu, že vybrali zlú banku. Asistencii pri otváraní bankových účtov sa venujeme, už je to viac než 8 rokov. Máme obrovské skúsenosti v tomto fielde a preto vieme sa pochváliť 100% úspešnosťou
pri otváraní bankových účtov pre našich klientov. Niekedy to trvalo dlhšie, aj niekedy sme museli ísť do viacerých bank, ale v konečnom dôsledku sme otvorili bankové účty úplne všetkým klientom, ktorých sme onboardovali. V podstate, keď sa nám ozve klient, že by si chcel založiť spoločnosť, tak my už aj na tom prvom bezplatnom telefonáte zisťujeme od klienta, že aký bude jeho podnikateľský zámer a už vlastne začíname takú neformálnu komunikáciu s bankárom, že či by pre istý predmet spoločnosti nevedel otvoriť bankový účet a zisťujeme, ako na tom aktuálne je daná banka. Keď zistíme napríklad, že bankár nevie pre taký daný predmet podnikania otvoriť účet, tak my na to upozorníme klienta. Preto máme napríklad aj tú 100% úspešnosť založenia bankových účtov, pretože my onboardujeme iba klientov, ktorí môžu mať otvorené tie účty, pretože bez toho, aby mali otvorené bankové účty, oni nevedia v Emirátoch podnikať. Veľakrát sa stáva to, že klienti prídu za nami, že sa niečo stalo s ich bankovým účtom, že jednoducho im prišla nejaká notifikácia alebo upozornenie z banky, že sa majú dostaviť osobne a vysvetliť niektoré transakcie. Áno, naozaj sa to sem tam stáva. Väčšinou je to zrovna vtedy, pokiaľ klienti si otvárali bankový účet samostatne a zvyklo sa nám to stávať pomerne často v minulosti, že sa nám priznali, že dali nejaké peniaze bokom bankárovi za to, aby sa ten bankový účet otvoril a 2 roky na to banka začala preverovať aktivitu na tej danej spoločnosti a na tom danom účte a behom tej rutinnej kontroly zistili, že proste ten bankár za účelom rýchleho otvorenia toho bankového účtu si proste tie dokumenty firemné vymyslel a doložil tam veci, ktoré nemali žiadnu oporu s ničím, hej, a vôbec sa nezhodovali s profilom klienta. Takže v daný moment je to také z jednej strany úsmevné, ale nie je to úsmevné, lebo takýto klient sa môže dostať na blacklist a môže mať problém s otváraním bankového účtu v akejkoľvek banke. V podstate ten bankár mohol byť aj dobromyselný a chcel mu pomôcť, ale myslím si, že nebol dobromyselný. Myslím si, že chce len peniaze a kto vie, kde je teraz. Pri otváraní bankových účtov máme 100% úspešnosť. Zatiaľ sme otvorili účet každému jednému nášmu klientovi. V prípade, že máte firmu, ktorá podniká v Emirátoch a nemáte ešte otvorený bankový účet, obráťte sa na nás. Pomôžeme vám.